Volám sa Marek Slíž, prezývajú ma Slížom, mám 21 rokov, pochádzam z Bratislavy. Som sa narodil, prežil som tu väčšinu môjho života a toto je taký krátky príbeh alebo dokument o mne. Práve sa nachádzame na Račianskom mýte, na Veľkej kocke. Tuto som vyrastal, tuto som proste prežil väčšinu svojho života, tuto som sa zabával, hrával futbal, chodil večer von, sa porozprávať s kamarátmi. Nájdu sa tu aj ľudia, ktorí tu fetujú alebo berú drogy proste. Ale nájdu sa tu aj ľudia, ktorí za to stoja. Vyštudoval som základnú školu na Sibírskej, potom som pokračoval strednou. Bola to tuším potravinárska a potom som išiel na jednu vysokú, ktorá sa mi nepodarila. A teraz som na ďalšej. Medzi moje najväčšie vlastne záľuby, alebo o čom celé toto je, tak je o žonglovaní. Venujem sa tomu 9 rokov. Už posledných 5 rokov profesionálne vystupujem. K žonglovaniu som sa dostal asi takým spôsobom, že bolo to čisto náhodou. Bolo to vlastne preto, lebo som mal problémy s kolenami. Bol som odkazaný vlastne robiť niečo iba s hornou časťou tela. Tak žonglovanie mi nezaberalo nikdy veľa času, lebo ja som si vždycky na to čas našiel. Vždycky som si ho musel urobiť, lebo ma to najviac bavilo a dával som viacej prednosť tomu žonglovaniu možno niekedy aj k škole. Lebo pre mňa to bol zmysel života. Vedel som, že chcem byť proste umelec, chcem mať proste nejaký sen s tým alebo niečo takto dokázať. Ja osobne si myslím, že keď má niekto na niečo talent, to je jedno, hoci čo, proste aj keď chodí do roboty a má rád nejakú svoju činnosť, tak by si vždycky na to mal nájsť čas, aby to rozvíjal a aby proste nepotlačil viacej tú robotu alebo niečo v sebe. Môj názor vlastne na drogy a celkovo tieto veci, čo sa týkajú drog, je úplne negatívny. Z toho dôvodu, že v živote som drogy nebral ani ich brať nebudem, lebo mám veľa kamarátov, ktorí zle skončili a ktorí sa len vďaka drogám dostali či už do väzenia, či už proste okradajú vlastnú rodinu alebo rôzne tieto problémy. Bez drog je proste podľa mňa svet lepší určite. Vo voľnom času okrem žonglovania chodím cvičiť. Baví ma to, úplne ma to naplňa proste ísť do fitka, rozbiť sa tam a mať proste lepší pocit, aj zdravotný, lepšie sa cítim. Občas si chodím s chalanmi zakopať futbal, ale s kolenami moc nemôžem. Ľudia, ktorí ma inšpirovali, či už svojim zmýšľaním, alebo myslením, alebo celkovo
čo mi proste dalo aj niečo do žonglovania, že tí ľudia v živote niečo dokázali, splnili si sen a vedeli, prečo makajú, tá ich cesta. V cvičení určite podľa mňa akože Arnold Schwarzenegger, ktorý bol najväčší pán ako na tú dobu, aj dneska, keď si pozriem fotky, úplne chlapík, ktorý proste išiel cez limit, ktorý si išiel za svojim snom a vždycky si ho dokázal splniť. Tak nikdy ma nenapadlo, že či budem známy žongler, alebo či budem vôbec nejaký známy. Ja osobne si myslím, že známy vôbec nejsom. Možno troška ma ľudia poznajú po tej show Slovensko má talent, čo je veľmi milé, že sa stretnem skôr s kladnými a pozitívnymi veciami, ale tak stretnem sa aj s negatívnymi. Dream, I could buy my way to heaven. When I awoke, I smit that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. To whom much is given, much is taken. Podľa mňa závisť na Slovensku je úplne veľká a hlavne voči ľuďom, ktorým sa začne dariť. Myslím si to, že tuto na Slovensku proste taká mentalita, že sa ti začne dariť a ľudia proste sú úplne neprajní, začnú ťa ohovárať, začnú proste na teba hádzať pozy za to, že si ich nepozdravil, začnú byť na teba nepríjemní. Myslím si, že keď sa narodíš v takej proste strednej alebo chudobnejšej vrstve, tak by tých ľudí a hlavne mladých ľudí by malo proste napĺňať ten pocit, že chcem si za nejakým snom, chcem dosiahnuť, keď budem starší, to, čo som proste, keď som bol mladý, nemal a veľa ľudí si to neuvedomuje a povie mi proste do očí, že ja proste musím fetovať, alebo že proste to je môj únik z reality, ale vôbec to tak podľa mňa není, hej, že úplne by malo rozmýšľať ten mladý človek nad niečím úplne iným. I know that Jesus died for us. But I couldn't tell you who the side was, so I parallel double park that motherfucker sideways. Old folks talking about back in my day, but homie, this is my day. Class started 2 hours ago. Vlastne keď som bol menší, tak som to pociťoval napríklad na základnej škole, že proste najal som mal jedny tenisky a mohol som byť rád, že mi raz za rok mamka kúpila s otcom tenisky. A ešte som si aj na to musel dokladať a hoci čo a vlastne závidel, najže závidel som, ale proste bolo to vtedy pre mňa také divné, že niekto má proste bohatých rodičov a úplne dostanú všetko do huby, jak sa hovorí, a ty si musíš tú cestu vybojať. A vtedy som sa rozhodol, že vždycky, to je jedno, či už som chcel žonglovať alebo či už som chcel hrávať futbal, ale vždycky som si povedal takú vec, že proste musím niečo spraviť preto, aby keď som bol starší, aby som sa mal dobre. A to je proste moje motto. A stále sa toho držím. Aj keď budem mať rodinu a ja napríklad som nemal toho veľa a všetko, čo mám, tak mám vďaka sebe, hej. So when he buried in a tomb full of gold.